To je útek zo sály, že? Utekajú, boja sa. Majú sa prečo. Vážená pani podpredsednička, vážená Národná rada, tí, ktorí sa neboja a sú schopní počúvať, o čo sa tu vlastne jedná. Tu nejde o to, čo je bodom programu. A preto ja ani nebudem hovoriť o tom, čo je bodom programu, pretože toto vôbec nie je predmetom tejto schôdze. To má poslúžiť len ako zástierka a odviesť pozornosť k niečomu úplne inému. To, o čo tu v skutočnosti ide, sa niekedy najlepšie vyjadrí obrazne, nie slovami, a preto ide o toto. Zlodej kričí, chyťte zlodeja. Toto je podstata veci. Zakryť zlyhania, zakryť spôsob vládnutia, ktorým tu vládna strana Smer funguje, zastriť systém, na ktorý povýšila korupciu a klientelizmus. A toto, váhostav, doprastav, TS Grade, to sú všetko následky. Následky takéhoto spôsobu konania. Takže toto je to, čo je rozhodujúce. To umiestním takto na tribúnku a viem, že niektorým kolegom sa to nebude páčiť, pretože sa zároveň zakrýva označenie Národná rada Slovenskej republiky. Ale robím to úplne úmyselne. A viete prečo? Pretože keď Smer dokoná toto svoje politické dielo skazy, už si nezaslúži, aby v plnom slova zmysle tento orgán niesol pomenovanie Národná rada Slovenskej republiky, ale Národná zrada Slovenskej republiky. Pretože to je zrada všetkého, o čo sa tu snažíme od 89. Popretie demokracie, pošliapanie demokracie, popretie pomerného zastúpenia v orgánoch, vyvodzovanie zodpovednosti za vládne zlyhania voči opozícii, aby sme zakryli vlastné prešľapy. Toto je to, o čo Smer usiluje. A teraz poďme sa pozrieť na to, prečo vlastne takáto situácia nastala. Prečo tento akt zúfalstva, čo nie je nič iné, len akt zúfalstva, nastal, a to znamená, že premiér Fico nariadil svojim poslancom, že musia odviesť pozornosť takýmto zúfalým činom. Ja som to videl na vlastné oči, ako v kuloároch Národnej rady v to ráno, keď sa to o tom podvečer rozhodlo, ako niektorí poslanci Smeru s hrôzou v očiach reagovali na otázku, že či budú odvolávať Figera, že preboha nie. Ale pán premiér Fico, ktorý nie je podriadený parlamentu, ako hovorí naša ústava, ale nadriadený svojej skupine kolesíkov, nariadil, že toto je nutné urobiť, aby sa odviedla pozornosť. Aby sa odviedla pozornosť od toho, že zlodej, ktorý sa ticho prizeral a podporoval situáciu, do ktorej sme sa dostali, potrebuje zakričať chyťte zlodeja a ukázať na nevinných, samozrejme. Ukázať na Radičovej vládu a vymyslieť si úplne absurdné zdôvodnenia. A keďže tu nie je Radičová, no tak samozrejme prvý na rade je Figel. Je to naozaj situácia, ktorá hovorí, že to nie je ani počiatok konca Smeru, ale pokračovanie konca Smeru, ktorý začal ešte pred prezidentskými voľbami, a je to prejav toho kopania z dochýnajúceho koňa. Už som to povedal v faktickej poznámke, opakujem to teraz. A uvidíte, že dôjde na moje slova. Všetko, čo sa tu deje, má naťahovať čas, pretože keby toto nebolo cieľom, tak dnes sa bavíme o zákone, ktorý je predložený, a bavíme sa o tom, či môže pomôcť, nemôže pomôcť a kde sú jeho chyby. Ale tým, že bolo predradené toto, tak je cieľom natiahnuť čas a ohroziť možno aj prijatie tohto zákona. Opäť to samozrejme zvaliť na opozíciu, aby sa mohlo dokončiť to, čo sa v iných firmách už dokončilo, doprastav TS Grade, a aby sa mohlo dokončiť aj vo váhostave. Veď čo je hlavnou súčasťou plánu, ktorý je pripravený?
Vývoz väčšiny kapitálu, väčšiny peňazí do zahraničia, do daňových rajov, do schránkových firiem, o ktorých už aj vrabce čvirikajú, médiá píšu a na konkrétnych prepojeniach je to zobrazené a vyznačené, že s najväčšou pravdepodobnosťou a s dôvodným podozreniami sa jedná o fiktívne zmluvy, priame osobné prepojenia na majiteľov Váhostavu, na pána Širokého a že sa jedná o vytunelovanie firmy. Robí proti tomu niečo vláda? Pokúša sa vyvolať dojem, že však sme dali nejaké oznámenia, však premiér bol na prokuratúre. No poznáme veľmi dobre, ako funguje a akým tempom pracujú tieto orgány. Koľko takýchto zjavných zlodejín z minulosti by sme vedeli vymenovať, ktoré sa dodnes nedovyšetrovali, ktoré dodnes nemajú žiadnu koncovku. Všetky začali a boli uskutočnené za Ficovej vlády, predchádzajúcej. Bude to ináč teraz? Nie, nebude. A pritom by sa dalo spraviť, a to by bol prejav toho, že vláda niečo robí. Jedná sa o dni. Nemáme čas ani týždne, ani mesiace. Reštrukturalizačný plán bude za chvíľu schválený. Tá zostava ľudí, ktorí o tom rozhodujú, dopredu hovorí, že bude schválený. A jediná cesta, ako tomu zabrániť je, keby vláda mala skutočný záujem zabrániť podvodu, je požiadať súd o vydanie predbežného opatrenia, ktorý by zakázal prevod finančných prostriedkov do zahraničia, do schránkových firiem, až do doby, kým sa neprešetria dôvodné podozrenia, ktoré reálne existujú, o ktorých všetci vedia. Toto vláda neurobila. A pritom má tam inštitúcie zahrnuté v tomto systéme, inštitúcie, ktoré takisto sú veriteľmi Váhostavu, ktoré majú plnú legitimitu na to, aby takýto krok urobili. Vláda sa pokúša zastrieť alebo oklamať a vytvoriť naozaj takú dymovú clonu tým, že najprv povedala, že 40%, teraz už 50%, lebo vidí, že je to naozaj zlé. Vláda sa zľakla, Robert Fico sa zľakol. Ale pritom tento návrh vôbec neznamená, že by to na jednej strane uspokojilo oprávnené nároky veriteľov a na druhej strane, že by to nebolo zaplatenie dlhov Širokého a jeho firmy z peňazí daňových poplatníkov. Až tu ministri a súčasný predseda Národnej rady, bývalý štátny tajomník ministerstva financií, opakovane tvrdili, že to sú nie verejné zdroje, tak jednoducho buď nevedia, o čom hovoria, alebo klamú. Pretože hovoriť o tom, že účtovne, ako sa to správa, je nepodstatné. Podstatné je, že tieto peniaze sú súčasťou verejného okruhu a že tieto peniaze pochádzajú z peňazí občanov, z poplatkov, ktoré títo občania zaplatili a vôbec nie z bank. Žiadne banky nebudú platiť. Budú platiť občania, keď sa toto rozhodnutie príjme. A čo je ešte horšie a ešte dôležitejšie, nejakým spôsobom sa do štátu nevráti. Široký nezaplatí nič. Naopak, zaplatí ešte menej, ako pôvodne mal. Nezaplatí ani daných 15%. To znamená, táto vláda vytvára priestor na to, aby mohol vyviesť peniaze preč, aby sa jeho firmy nabalili, o ktorých je dôvodné podozrenie, že sú to vlastne jeho firmy, ktoré podivnými kadejakými zmluvami vykazujú pohľadávky voči Váhostavu, aby tieto peniaze odišli do daňových rajov a aby drobným veriteľom zaplatil štát z peňazí daňových poplatníkov. Jednoducho povedané, aby mal Široký tučnejšie vrecká. A nech mi niekto povie, že toto by sa mohlo udiať aj na Slovensku alebo v akejkoľvek inej krajine, keby ten, ktorý takto koná, nebol politicky krytý. Keby nemal krytie vlády. Veď sa to nikdy nedialo, darmo to hovoria a spomínajú poslanci a snažia sa to zovšeobecniť, že však to tu už bolo aj predtým. Nikdy to nebolo len za Ficových vlád. Nikdy takéto brutálne tzv. Reštrukturalizácie sa nekonali. Áno, boli tu rôzne tiež veľmi podivuhodné transakcie, kedy ešte smerácka väčšina si nezdokonalila v úvodzovkách zákon o reštrukturalizácii tak, aby mohla
legálne okradnúť, aby nepoctiví majitelia mohli legálne okradnúť veriteľov. Spravidla sa to robilo tak, že firma nezaplatila svojim subdodávateľom, potom šla do konkurzu, prepísalo sa to na bieleho koňa. Až chcete trošku zapátrať v histórii, pozrite sa, ako sa stával obchvat Nitry a ktoré firmy boli v tom zapojené a ako to všetko dopadlo. Nuž, ale už sme dneska sofistikovanejší. Už vládna väčšina sa dostala do vyššieho levelu. Už to vie prostredníctvom zmeny zákonov vytvoriť situáciu tak, že úplne legálne, bez rizika, že treba prepisovať niečo na nejakého bieleho koňa a usídliť túto firmu v nejakej rozpadnutej záhradnej chatke, je možné vykonať reštrukturalizáciu a očistiť firmu od dlhov. A to aj v prípade firmy, ako je Váhostav, ktorá účtovne má väčší majetok, ako sú jej dlhy. Čo je absolútne v rozpore so zákonom o reštrukturalizácii. Čo opäť nasvedčuje tomu, že sa tu jedná o organizovaný podvod od samého začiatku. A tu sa naozaj zostáva len spýtať, a prečo polícia nekoná? Vie o tom, píše sa o tom, hovoríme o tom. Nikto nekoná, nikto nezasahuje, nikto nezhromažďuje dôkazy, nepreveruje, či to sú len škaredé ohováračky alebo skutočná pravda. To by sa nikdy nedialo, keby to nebolo prepojené s politickou mocou. Keby to nebolo len spôsob, ktorý opäť ukazuje občanom, že systém korupcie a klientelizmu je systém, na ktorom stojí táto vláda. Že je to jediný dôvod, prečo táto vláda vládne. Aby mohla takéto veci robiť. Aby sa mohli stavať pre niekoho vily na Bahamách. Aby si mohol niekto samozrejme zakvačiť na ruku ďalšie a ďalšie 20-tisícové hodinky a hovoriť o sociálnych istotách. Tým, ktorí naivní veria. Ale už dlho zrejme nebudú.